Noel? Áno. Som sa rozhodol, aj keď ideš operovať tú dolnú časť, idem s tebou. Dobre, to je pekné, že si sa rozhodol, ale ja ťa tam nechcem. No ale ja chcem, lebo ti chcem pomôcť. Dobre, ale ja som sa už dohodol s Otom však a s Mirom. No taký zruš, čo je nejaký Oto alebo Miro oproti Hrdličkovi. Dobre, neviem, ako ti to mám povedať, tak ti to poviem priamo. Ja nechcem operovať mladej žene Miom s tebou. Ale ja som tvoj otec, prirodzená autorita a ja si nepýtam povolenie od teba na to, čo môžem alebo nemôžem operovať v tejto nemocnici. Ja idem tam, kam ma potrebujú. Dobre, ale tu ťa nikto nepotrebuje, chápeš? Dobre, tak to ja som ešte tuto s pánom profesorom Hrdličko rezom neoperoval. Nevidel som ho totiž to v akcii a hoci seba to absolútne objektívne považujem za absolútne eso, tak ja si rád pozriem tie jeho ručičky v akcii. Noelko, nevadilo by ti, niekeby sme sa takto ako jedna veľká rodina dali do hromádky. Ešte, tak prečo nejdete spolu na nejakú neurologickú operáciu a mojej maternici by ste mohli dať pokoj? Noelko, mladé dievča, operácia, kde hrozí taká nenávratná záležitosť, ako je hysterektómia. No toto jednoducho nechceš. Nechceme ju pripraviť o jej ženskosť. Možno zachránime jej budúce dieťa, budúceho Picassa, Mozarta, Salieriho.